Prosím, privítajte Simonu. Áno, veľa vecí mi nejde a vtedy si vždy poviem, ale aspoň nie som Gordulič. Viete, ľudia kvôli láske robia všelijaké hlúposti, hej? Ja som sa napríklad vydala, hej? Nevysvetli, že... A moja stará mama hovorievala, že je to mega úspech, hej? Áno, v jej dobe, keď na dedine najlepším kozmetickým prípravkom bol hajzel papier, hej? Stále sa vyrábali tuhšie a tuhšie slivovice, aby nejaké manželstvo vôbec vzniklo. Tak áno, to bol úspech. Klobúk dole, stará mama, môžeš pohodlne každé 3 mesiace rodiť ako čerešňa, aby nebola hanba na dedine. Ale dneska, hej, ja som sa držala jej rad, našla som muža, využila som slabú chvíľku, požiadala som ho o ruku. Bolo všetko, bolo mecheche, hojaja, svadba. A to, že to není až taký úspech, som pochopila dosť neskoro, niekde medzi prvým a druhým dňom. Myslím dokonca, že to bolo v noci. Ja som dievča z dediny, hej? A tam tá láska je úplne o niečom inom, hej? Tam facka to je prejav naklonosti. Rozumieš? Ja si pamätám, jak mne Juro na zábave prvý raz uvalil. Vieš, čo to bolo? V tom dotyku bolo toľko nehy, hej? A predsa to bola facka, lebo dodneska nemám hornú osmičku. Ale... Na dedine, tam je to všetko také priamočiarejšie. Tam aj ten sex, tam sa neriešia veci, ako tu v meste, vieš, že predohra, alebo orgazmus, načo? To sú hluposti, hej? Tam príde bača, proste Jana, poď, šup, šup, hej? Zuza, poď, šup, šup. Tak to, keď urobí ovce, ide za ženami. No asi mňa predstav, že ja som s týmto išla do sveta, hej? Ale potom vidíš fakt tú lásku všade okolo teba, hej? Napríklad v parku tých tínedžerov. Oni tam robia tú lásku naživo, na lavičke, neboja sa pokút za sex na verejnosti. To sú fakt, že nadržaní, malo prieberčiví ľudia. Tomáš Cirque du Soleil v priamom prenose, gymnastika. Tam nevieš, či tá lavička je medzi nimi, pod nimi, nad nimi, hej? A povieš si, že však mladosť, pochabosť, hej? Ale ja som mladá, ja to chcem chápať. Ja som bez 3 rokov čerstvá šťamnatá dvaciatnička, vieš? Ale tam ide o to, že ženy po pôrode, tam sa počítajú roky ako psom. Vieš, čo myslím, hej? Že ja mám síce 23, ale ja už rozmýšľam a vyzerám na 30, lebo ja už mám jedno dieťa a jedno manželstvo skoro za sebou, hej? Minule som videla dôchodcov v parku, držali sa za ruky. To bolo jaké divné, vieš? Ja som myslela, že ruka v dlhodobom vzťahu sa už používa len na sebaobranu. A vtedy prichádza príroda, vieš? Vtedy príroda príde, ona ti dá takú pásku cez oko a ty nevidíš. Hej, ty si slepý, ty nevidíš tie nedostatky toho druhého. Ty môžeš mať ksicht kľudne jak Gordulič a nájdeš si tú babu. Vieš? Pozri sa na ňa. Moje zlaté. A hej, a ja to aj vidím aj medzi vami, hej. Kde ste? Kde som vy dvaja? To sú lásky. Pozrite sa, na vás to úplne vidno, že vy ste akože v tých začiatkoch, hej. Úplne tma pred očami, on si myslí, že ty nekakáš, hej. A on si myslí, že ty ani nebudeš. A nevysvetlíš mu, že by ťa roztrhlo jak každý druhý kondom Borisa Kolára, vieš? Presne v tomto období vy dvaja by ste mali splínuť a priniesť mláďa, hej, do prírody. A potom priniesť ďalšie mláďa. Lenže ja ti zaručujem, že keď máš jedno mláďa s jedným človekom, druhé už nechceš. Hej? Ale tu už prichádza tá realita, hej? Tu už prichádzame do tých dlhodobých vzťahov, ktoré sú hlavne o tom jednom jedinom kompromise, že ty si neni šťastný, ale v pohode, lebo ani ten druhý neni šťastný. Ja napríklad, ja si viem predstaviť aj život bez môjho manžela, ale tie predstavy sú také krásne, že to nerobím. Lebo by ráno plakal do vankúša, že si nevie otvoriť jogurt, rozumieš ma? A naozaj na tom vzťahu, ja prvé, čo si spomeniem na dlhodobom vzťahu, tak to je to ráno, keď sa zobudíš, fakt.
ten prvý ranný pohľad na toho človeka, že tak ťa ani zrkadlo nedá dolu, rozumieš mi? Tam v tom prvom pohľade tam je všetko, chápeš? Tam sú spomienky, jak on sa budil na orál. Ty na vôňu rúží, hej? Tam je tá výčitka, že mu nikdy neurobiš ten segedin, jak jeho manka, hej? Ty už máš v hlavičke tie slipy, čo čakajú pri pračke, hej? Že zase to budeš musieť zvlášť vyvárať, lebo... Neviem čo, si asi nevie utiať ričo, alebo čo. Hej? A tam je tá jedna hlavná otázka v jeho očiach, že ako bude mať dneska náladu, to ani Chuck Norris nevie, hej? Ja som si to minule uvedomila, keď sme cestovali s manželom. Išli sme 2 hodiny 15-minútovú trasu, hej? A to presne to je o tom, že ten muž sa tak díva, hej? A ty vieš, že on sa nestratil. Nie, nie. On iba pozoruje okolitú prírodu, hej? A on sa na mňa pozrel takým vystrašeným pohľadom, jak Sagana, keď sa opýtajú niečo po anglicky. A ja som si vtedy, priateľa, uvedomila, že prečo som s ním. Ale si to bola blbosť, lebo som zabudla. Pekný večer ešte.